Počkajte! Hľadáte, slučná? Ale včera som stratila peniaze, ich pozadujem celý deň. Pozaj, a včera, kde ste ho stratili? Neviem, bežala som v parku, tadyto a neviem... A tak to ja som vás teda hľadal. Som išiel za vami. To vážne? Ako vyzerala to? Taká čierna, menšia. No tak to ju potom mám? To nemyslíte vážne, vedia, že mám celý deň. Toto je vaša? Áno. Ďakujem vám veľmi pekne. Ako sa vám môžem odvďačiť? Nerobte si starosti, len si dávajte pozor na svoje veci. Ďakujem, musím sa poučiť. Dovidenia. Majte sa.